Takže dobré ráno, ja vás vítam pri kombajníku, pri našom Angličanovi. Takže ideme si prejsť nejaké mazacie body. Taká klasika. Tu máme domácovače. Tu máme nejaké poľné ložiska, takže riadele, ramene. Taká klasika, čo sa máže každý deň, tak robíme, veľa drvíme. Takže tu máme drvič, jedna strana, potom si prechádzame druhú stranu. To dávame každý deň po pár kusoch, lebo fakt, že celú sezónu drvíme. Sice je tu 50 motohodín, ale z preventívy dávame každý deň po také 3-4 pumpovania na dekalamitke. Máme klasickú ručnú dekalamitku, nemáme elektrickú. Potom tu máme nejaké variátory. Na tento variátor je tu 10 motohodín, čiže to každý deň mažeme. Nemáš nič. Tu ako vidíte, desiatka, je jedna maznica, druhá maznica, takisto ešte oproti 1, 2, 4 sú dokopy. Takže toto je taká bežná denná rutina. No a potom podľa plánu, ako je na kombajne, tak sa mážu ostatné. Hej, máme tu 50-ky, hej, to čo som hovoril, domácovače, nejaký tiež náhon, ložiska, tu nejaká je 200, to je na šikon dopravníku vpredu, revers. Takže tu máme 200, to máme tu náka pri Kalíne. Takže my si to ideme prejsť.